Takže toto sú tzv. Sticky Waterfalls, čiže lepkavé vodopády. Nachádzajú sa asi hodinu, hodinu a pol jazdy od Chiang Mai. Tieto vodopády sú známe tým, že po nich môžete liesť a nespadnete, čiže sa nepošmiknete. Je tam aj lano, ktorého sa môžete pridržať. Tak som celkom zvedavá, za mnou už to niekto práve skúša. No, tak idem to vyskúšať aj ja, čo to spraví. Takže už som dole, bolo to úplne super. Ja som sa síce šplhala po lane, ale nie je to vôbec potrebné, lebo tie skaly sú ani nie že lepkavé, ale také drsné, že sa na nich naozaj nedá pošmyknúť. A je to strašne super, musíte to určite vyskúšať, keď idete do Chiang Mai a nesmiete túto atrakciu v okolí tohto mesta vynechať.